Lukáši, byl to asi příjemný debut. Tak áno, vyhralo sa, takže to som si aj trošku želal. Snažil som sa, ako som mohol, ešte mi to dneska nešlo nohami trošku, lebo som unavený z tej cesty, ale myslím si, že hlavne, že sme vyhrali a pred tou ligou sme sa naladili dobre. Vy jste byli dlouho lepším týmem, ale nedařilo se vám prosadit se v koncovce. Čím si to vysvětlujete? Tak sme si vraveli aj v šatni, že sme to hrali síce akože v tlaku, ale málo sme strieľali. Takže po prvej tretine sme sa snažili to troška zmeniť a viac tlačiť do brány. A tie strely tam boli, prišli potom aj góly, takže takto musíme hrať aj ďalej. Vy jste dnes nastoupil v útoku s Tomášem Doležalem a Tomášem Mickou. Jak se vám s nimi hrálo? Myslím si, že úplne v pohode. Neviem, dúfam, že aj im so mnou, ale vrajem, ja som dneska hlavne sa chcel troška zžiť tým systémom a rozdýchať sa po tej ceste a ja si myslím, že to bolo v pohode. Gól sme nedostali, nejaké sme dali, takže uvidíme, čo povedia tréneri. Jak jste sám řekl, vy jste do Prahy přiletěl teprve včera. Jak jste se cítil po fyzické stránce? Musím povedať, že od rána dosť, tak by som povedal, unavene. Predsa aj ten posun 4 hodiny a včera som celú noc cestoval, takže mi to chýbalo, ale cez zápas som na to nejak nemyslel. Akurát som bol tretiu tretinu už dosť unavený, ale mal som krátke striedania, takže myslím si, že nakoniec to bolo celkom v pohode. Když jste se rozhodoval o vašem dalším angažmá, rozhodl jste se pro Slávii i z toho důvodu, že vlastně tady už jsou 3 Slováci? Ono sa to zbehlo celkom rýchlo, aj keď so Slaviou som bol v kontakte už v lete, ale ani nie, že Slováci, ale Slavia je celkom vlastne významná značka stále a lákalo ma to sem prísť do českého hokeja, takže dúfam, že budem prínosom. Jednou z čárových rozhodčích dnes byla žena. Zažil jste to už někdy? Myslím si, že takedy dávno, ešte možno v juniorských časoch, ale v mužskom hokeji ešte ja osobne asi nie.